Dobrý deň, priatelia dobrej knihy. Prinášam vám začerstvú recenziu prečítanej knihy od Andy Maslena Labyrint klamstiev. Ide o detektívny román, ktorý som práve prečítal a chcem sa s vami podeliť o dojmy. Čerstvo povýšeného inšpektora Henry Forda povolajú vyšetriť desivú dvojnásobnú vraždu. Aj napriek nedostatku indícií tuší, že za všetkým stojí sériový vrah. Ide o román, kde je zaujímavá dejová línia. Je tu popisovaný celý dej, priebeh páchateľa a zároveň tu je popisovaný celý priebehový dej vyšetrovania. Je zaujímavé sledovať obi tieto dejové línie, obidve a porovnávať ich a krásne tu vidíme jednotlivý postup páchateľa a postup polície. Zisťovanie jednotlivých stôp, dôkazov, indícií, čo všetko páchateľ zanechá na mieste činu, čo sa snaží utajiť a na čo všetko policajti prídu. Práve tu vidno, že niektoré informácie, ktoré si ako laik myslí, že nie sú dôležité, niekedy sú dôležité pre políciu a pre vypátranie páchateľa. Od začiatku sledujeme to konanie vraha a jeho myšlienkové pochody. Je zaujímavé tu vidieť krásne v tej knihe, že vývin a vývoj detstva vo veľkej miere ovplyvňuje naše konanie aj v dospelosti. Sú tu dvaja podozriví, hlavní, je tu povýšenecký a honor status vysoký doktor Harvey, primár kliniky. A na druhej strane druhý podozrivý je pomocný personál nemocnice, Matty Kate, ktorý je sanitárom a jeho status je nízky, chudobný a žije v takom nízkom prostredí. Čo ich však spája? Spája ich to prostredie nemocničné, ktoré vo veľkej mere ovplyvňuje celý dej, a spája ich aj ich dobročinnosť v istej organizácii a spolku. Zatknutie jedného z nich spôsobí priznanie, avšak priznanie niečoho iného, čo vám neprezradím, a zistíme, že zatknutý to vlastne nespáchal. Tak ako to vlastne je? To všetko sa môžete dozvedieť v tejto knihe. V knihe sa mi páči aj vykreslenie vnútorného sveta policajta Forda, ktorý sám prišiel pred 6 rokmi pri nešťastnej náhode o manželku a stále si to dáva za vinu. Vychováva 15-ročného syna sám, pubertiaka, tak si asi viete predstaviť, aké vzťahy tam vznikajú. Dozvedel som sa, že človek po rozvode alebo po nešťastnej udalosti v priemere do 2,5 až 3 rokov dokáže nadviazať nejaký nový vzťah. Policajt Ford nedokáže ani po 6 rokoch nadviazať nejaký nový vzťah, avšak je tu nová kolegyňa Hannah. Podarí sa aj to? Nechajte sa prekvapiť. Kniha v predaji stojí 19,90 € a za menej než polovicu si môžete u nás zaplatiť členské v Tekrovskej knižnici v Leviciach a celý rok si požičiavať takéto úžasné knihy. Do čítania, priatelia.